Ahojte pri ďalšej časti podcastu z Garáže na pódium, tentokrát premiérovo s dvojicou hostí. Je tu obaja z kapely Dereš, Vojto Bohuš a Martin Uherčík. Čaute. Ahoj. Ďakujem za prijatie pozvania. Začnem na úvod takou vecou. S vami sa mi spája okrem výbornej hudby, ktorú ja osobne by som možno zaradil až že k power metalu, dlhé čakanie na váš prvý album. A ty, Martin, si bol v kapele od začiatku, tak ono to vlastne bolo, ak sa nemýlim, 30 rokov? Bolo to, áno, 30 rokov bolo k vydaniu albumu. Celé to vzniklo tak, my sme vznikli v roku 1986 a keďže sme boli sme v pláne opusu na vydanie platne okolo roku 1989, ale po nežnej revolúcii sa plány vydavateľstva úplne zmenili a my sme sa za nejaký rok, dva potom rozpadli, vznikli rôzne iné zostavy a comeback kapely sme urobili niekedy v roku 2015 a za rok sme sa rozhodli, že teda to, čo sme chceli urobiť v roku 89, že urobíme teraz, tak sme to urobili po 30 rokoch. A vy ste vlastne obaja prišli do tej kapely ešte medzi tým v roku 2000, ak sa nemýlim? Kapela fungovala v rôznych zostavách, potom v 89. alebo v tých 90. rokoch sa tá základná zostava, ktorá dovtedy fungovala, rozpadla a vlastne ostal len Vlado Šešera z tej gro zostavy a prišli rôzni ľudia, ktorí sa tam striedali a potom okolo roku toho 2000 sme sa dali dokopy zase v tej zostave, ktorá bola v roku 89. Presne, nejak tak, no. To je otázka možno na vás oboch, že či ste v tom, myslím, že 6-ročnom období si nemysleli, že vtedy by sa to už podarilo vydať na začiatku toho milénia. Myslím, že to bolo 2000-2006. Vtedy tam vznikli single, ale nakoniec sa nepodarilo zohnať vydavateľa, ktorý by to celé zafinancoval. Takže ostalo tam zo pár singlov, ale nič konkrétne. Ale materiál, takto ja to doplním. Materiál bol urobený, lebo Ivan s Martinom to už mali v podstate. Počítači, vy ste mali všetky nahrávky urobené, len chýbal spev môj. Doplniť a vokály a zmixovať to, nie? Ono to bolo šťastie urobené. My sme mali takúto výhodu, že s môjim bratom Pecim Uherčíkom sme mali štúdio, ktoré bolo zároveň ako skúšobňa. To znamená, že my na skúškach sme si rovno nahrávali veci v relatívne dobrej kvalite a tie sme potom vlastne len v tom 2016 donahrávali. Keďže to vznikalo 30 rokov, ten album vyšiel 2016 a ten zvuk je taký, ako má byť, kvalitný, pôsobí to súrodo. A vy ste to nejako potom aj remastrovali, alebo sú tam tie skladby, ktoré sa treba nahrali, ja neviem, v 2000 alebo ešte za tej prvej éry, také, ako boli, aký bol tento proces toho zvuku? Všetko na novo sa robilo, a Martin to doplní. To je na novo celé, lebo vlastne my, čo sme si nahrávali počas tých skúšok a tak, z toho sa nerobili mixy. Uh-huh. Single, ktoré sme okolo toho roku 2000 vydali, sme nahrali v štúdiu a tým sme to kvázi uzavreli. Ale to, čo sme vydali v 2016 a použili sme na to tie staršie nahrávky, to boli nezmixované veci, ktoré sa dali teda ešte editovať, upraviť a dať do podoby, ktorá znela celkom dobre v tom roku 2016. Jasné. A teda, vy ste, ako ste aj povedali obaja, že z tej kapely ste odchádzali, prichádzali tam ľudia, tak čo ste robili medzi časom? Či ste sa venovali aj hudbe? No, alebo... Poviem ja. Tak jak Martin spomínal, vznik ešte minulom storočí, stará kapela, v roku 1986 založil ju Vrabec, známejší z kapel ako Made to Made s Martinom Uherčíkom. Po roku, neviem z jakého dôvodu, Rado Ort sa volá, my mu hovoríme Vrabec, Rado Ort sa rozhodol odísť a robiť si vlastný projekt a vtedy ma oslovil a pamätám si presne aj kde, vo Veľkých Františkánoch ma oslovil Vlado Šešera, či som nešiel spievať a ja som povedal, že OK, ale aj podmienka bola, že ja si stiahnem gitaristu Ivana Horváta, výborný gitarista a myslím, že aj zapadol do tej kapele, ktorý hraje dodnes aj a sa to celkom rozprúdilo. V texty vtedy robil Martin Sarvaž ešte aj s Monikou Bol Kozelovou. Bol tam viac textárov. A
kapela začala veľmi dobre ísť, šlapať, sme robili celé Československo, až teda do revolúcie, lebo po revolúcii vlastne celková tá muzika padla na zadok a sa to roztrieštilo. Martin, myslím, že ešte 2 roky ťahal s Derešom a ja som, nakoľko som najstarší z kapely a som sa aj prvý ženil, tak z hrušky dole, išiel som robiť, a to som nebol jediný z branže muzikánskej, išiel som robiť do finančníctva. A si myslím, že to bol celkom rozumný krok pre mňa. Uh-huh. Potreboval som z niečo žiť a chalani hrali ďalej, potom Martin povie. Ono to bolo tak, že keď Vrabec odišiel v tom 88., on si urobil kapelu Izabel, do ktorej ma v 90. stiahol. Alebo v 91. tak nejak v tomto období. A vlastne vtedy som ja odišiel z Derešu do Izabel a potom sa Izabel tiež rozpadla za chvíľu, lebo Vrabec si zase urobil Made to Made a išiel ďalej. Troška iným smerom. A ty si bol v Dublatanke, ak sa nemýlim. Áno, ja som od 96. Ma oslovili na záskok, keď už Ďuro Černý nemohol hrať, tak ma oslovili na záskok, že nech proste zahrám nejakú šnúru a tak. Tak som to zobral a v podstate ostal som tam hrať 7 rokov do nejakého 2003. roku. Uh-huh. Ale teraz taká hypotetická otázka na vás oboch, že ty si na tom na začiatku tých 90-tok odišiel od tej hudby, ty si pekne zostal, že či by niekto z vás menil s tým druhým v tomto? Že či by si ty radšej zostal, či by si ty... ja to ešte upresním v tom, že to, že som ostal hrávať v hudbe, neznamená, že som sa nemusel živiť normálnym spôsobom. Takže ja som v podstate nikdy nebol naplno profesionálny hráč, lebo toho nebolo toľko, aby ma to uživilo tak, jak som potreboval. Ja som ako naivne možno predpokladal, že ty si hovoril, že máš zlý hlas, pozri. Ja som ako naivne možno predpokladal, že keď už si hral v Dublatanke, že to mohlo byť také full time, ale asi teda nie. Nebolo. Ja som normálne chodil do práce a to obdobie Dublatanky bolo také, že v podstate víkendy sa hrali hlavne v Čechách. Okay. Čiže som to mal taký full time, ale na dve časti. Tak tam ten metal teraz viac žije, ako tu. Ešte doplním, že... Pardon, teda. Teraz si spomínam, že vlastne po tom roku 90 my sme v podstate fungovali. Martin, jasne, tam bola Dublatanka a my sme mali takú zostavu, sme si spravili s Vladom Šešerom a gitarista z Modusu, chlapci z Mystery, čo vyhrali, myslím, Malboro? Mm-hmm. Rok vyhrali. Tak sme si urobili takú zostavu, že sa to volalo 7 statočných a hrávali sme, nakoľko Harley Pub bol vtedy celkom fajn a majiteľ, jeden z majiteľov bol bývalý muzikant, Pišta Karniš, tak nás pozval, aby sme tam hrávali po večeroch a bolo to veľmi zaujímavé. My sme sa tam točili s Rastom Žulcom, s pevákom a hrávali sme tie klasické AC/DC a Parploviny a Judas Priesty a bolo fajn, ako tým chcem povedať, že úplne to nezakapalo, že my sme hrávali a ja som sa nejak s tým zabával, ale priorita pre mňa bola vlastne ten job, čo som rozbehol, to znamená finančníctvo, poisťovníctvo, ktoré vlastne robím kvázi doteraz. Jasne. Sa s tým živím. Takže asi, ty si asi, obaja ste asi, neviem, že spokojní s tým, ako to bolo, ako ste boli. Ja by som nemenil, neviem, čo máte. Ja tiež v podstate som s tým OK, ak to prešlo celé. Jasne. Opýtam sa, spomenul si ty začiatky, zase skôr otázka možno na Martina. Nejaká taká, že úplne prvá skúška Derešu. Myslím, že vy ste boli niekde predtým v inom zoskupení spolu. S Vrabcom sme hrávali v punkovej kapele Spray, ktorá sa mi zdá, že možno stále doteraz funguje, ale nie som si istý. A v podstate tam sme zistili, stretávali sme sa v parku a riešili sme pubertálne veci. A tam sme zistili, že chceme hrať niečo troška komplikovanejšie a z toho vlastne vzniklo, že poďme hrať heavy metal, lebo tam sa viacej musí hrať. Takže sme išli hrať metal a zobrali sme do toho vtedy... Ja som mal do 18, Vrabec mal 17 rokov a zobrali sme 16-ročného basgitaristu. Začínali sme v triu a tým sme to vlastne rozbehli a až potom prišiel Šešo neskôr. Čiže sme boli štvorka a to sme vlastne ťahali do toho 88. A na prvú skúšku sa priznám, že sa moc nepamätám už, kde to bolo, ale bolo to v garáži a v podstate ten náš vstup z garáže na podia bol asi v tom 86.
Jasné, a keď sa opýtam tak všeobecne, že kedy, že nejaké uvedomenie, že punk a heavy metal je dosť rozdiel, bol na tých prvých skúškach, vieš, že uvedomili ste si, že aha, že chceme hrať komplikovane, ale... A vtedy úplne neviem, ako ti na toto odpovedať, ale začali sme to hlavne počúvať a chceli sme vedieť hrať tak, ako tie západné kapely. Ja som vtedy fičal na Metallike, na Anthraxe a na týchto kapelách. Teda všetci sme tak fičali a aj v tom parku s tou partiou sme počúvali takéto kapely a chceli sme tak vedieť hrať a preto Vrabec začal tak viacej hrať a ja som sa musel naučiť tak rýchlo hrať na bubny. Chápem, chápem. A možno, že Vojto kedy do toho došiel a ako? Tak, jak som spomínal, v 88. som bol oslovený. Sa to perfektne rozbehlo, si myslím. Na tú dobu to bolo fakt výborné. Lebo však sa robili nejaké triangle, nejaké súťaže 5x5, vtedy na tú dobu to bolo fajn. A samozrejme, keď si nás aj tým s Haberom pozvali na krst, to bola druhá platňa do Prahy, tak na tú dobu som dostal vlastnú izbu, som bol nadšený a vtedy sa mi to zapáčilo. Ale to som nevedel, čo nás čaká, nejaká revolúcia. A takže mne sa to zapáčilo a som bol v tom, že ideme normálne profesionálne robiť túto hudbu. Lebo však, hej, no vtedy ten rok sa počúval dosť veľa, no. A prišla revolúcia, sa to zmenilo, tak, jak som spomínal, no. Mm-hmm. Oni ešte hrali a ja som tak víkendovo hral pre Harley napríklad, no. Jasné. Nám vlastne do toho prechodu do A kategórie tých kapiel chýbala tá platňa, ktorú sme nedokázali v tom 88. 89. náhrať. Opus nás oslovil, ale zmenila sa tá doba dosť rýchlo. A celé to padlo. Ale to padlo pre všetkých muzikantov. Vy ste kvalitou boli tá Ačková kapela, alebo aj môžem hovoriť, že ste, hej. Ale ako hovoríš, že chýbala tam ten, tá LPčka. Chýbal ten krok, že... A možno, že ty keď si bol v tej Dublatanke a oni však mali niekoľko albumov už v tom čase, tak nebola to taká... Nemal si tedy motiváciu, že však správame to aj s tým Derešom, že... Vtedy Dereš... v podstate nefungoval, alebo fungoval v zostave, ktorá bola tak troška zabudnutá. A Dereš v tejto zostave sa dal dokopy okolo toho roku 2000, kde ja som vlastne potom chvíľku hrával aj v Dublatanke, a keď bol aj tak v podstate nejaký Dereš. Ale vtedy to práve Šešo skúšal. Spravili sa tie single s tým, že sa oslovia vydavatelia, že či to neprejde, ale neprešlo to. Vtedy sa nepodarilo tú platňu okolo toho 2000 urobiť a potom to zase padlo. Ešte doplním s tým tvojim hraním, že jasné, Mačo hral v Dublatanke a keď my sme robili nejaké festivály alebo nejaké koncerty, tak my sme museli si zobrať náhradného bubeníka, takže to bolo také ťažkopádne, že vždy sme na nejaký koncert museli cvičiť s novým bubeníkom a až, jak Martin spomínal, v roku 2000 si to nejak zobral vážnejšie, že poďme teda s tým Deršom a tam bol nejaký taký comeback. No. Však tam sme vydali tie single tam bol s tým úmyslom, že nájdeme niekoho, kto sa toho chytí a vydá to, ale nikoho sme nenašli. Však tá doba až tak zase metalu neprijala. No, to je druhá vec. Bol vtedy akože new metal, ale na Slovensku asi ani nie. Neprijala, no. Mám takú otázku na vás oboch. Keďže obaja ste hrali ešte za komunizmu. Mňa tam fascinuje jedna vec, to som počul v rozhovore s Sveťom Korbelom, že bolo to akože zakazované, cenzurované, neviem čo, nemohli používať napríklad názov Slobodná Európa, neboli internety jedno s druhým a aj tak tí ľudia na tie koncerty prišli, našli si cestu k tým pesničkám, ktoré boli, bolo robené veľa, aby si k ním nikto nenašiel cestu. Tak čím si vy vysvetľujete, že sa to dalo, že to bolo, že sa dalo fungovať na tej hudobnej scéne, najmä rockovej, metalovej? Ja to poviem aj tak, že sme tu nemali tú konkurenciu zo západu až takú. Čiže vtedy sem neprišli západné kapely, ktoré boli slávne, nejaký Halloween alebo niečo podobné. A tí ľudia nemali na výber len chodiť na české a slovenské rockové kapely na koncerty. Viac menej. A potom, keď sa ten trh otvoril, tak ľudia možno aj mali viac možností sa dostať k tej hudbe aj s platňami, s kazetami a zrazu zistili, že niektoré kapely nie sú až také možno, že dobré.
A ešte v tých 90. rokoch prišla diskoteková doba, ktorá to ako celé zabila, čo sa týka roku. To je pravda. Ja by som povedal, že nie sú také dobré. Keď to som to nezažil, ale keď to počúvam spätne, tak že podľa mňa to aj nebolo o kvalite ako o originalite. Ale tu ste jej podľa mňa mali. Taká pikoška, pardon. Teraz, jak Martin hovorí, ja hovoríme práve o tej dobe. Teraz ma napadlo, že mali sme možnosť hrať s kapelou Bonfire, západno-nemecká kapela vtedy. A zaujímavosťou bolo, že to sme sa dozvedeli až po koncerte. Oni nás ozvučili len dovnútra, ale von to nešlo. Normálne, a to bolo tým, že my sme im nezaplatili. A to som sa dozvedel až po koncerte. Ale my sme ten koncert ani nedohrali. To ja si nepamätám úplne presne. Ja si pamätám, lebo to nehralo von. Takže ľudia nič nepočuli? Ľudia len v predných rádoch a ja som ako spevák, som sa s nimi vytešoval ako, ale ja som nepočul, že by to... Ja som sa seba počul. Bol tam nejaký technický problém a nás vlastne zvukár po nejakej jednej skladbe stiahol dole a sme to nedohrali. Čiže sme v podstate mali hrať jeden z našich najväčších koncertov pred známou nemeckou kapelou metalovou, ale sme ho nedohrali. A mne potom niekto doniesol, že sme mali zaplatiť za to, že... Aha. Tak ja už nezapal. Zlyhal management. Management, no. Zamrzí to akože celé to úplne. To som chcel len tým spojiť. Jasne. Zamrzí to celé úplne. Ako celé, čo sa týka vás, lebo je to fakt super hudba, super muzika. A... Ďakujeme. Aspoň podľa mňa by ste mali byť známejší všeobecne. Že ste patrite medzi tie ačkové kapely. Môžeme si to ukázať už na ukážke, s ktorým klipom vy ste neboli úplne spokojní, ktorý som vybral ten pôvodný. No. Ale aspoň ukazuje tú dobu, ktorá bola a je to okay, nápad. Môžem len doplním. Robili sa dva klipy. OK. Teraz si pustíme. Dobre, tak to bolo na Panske. Vojto začal hovoriť pozadie, že prečo boli dva klipy a ako vznikol tento, tak môžeš to rozpovedať. Niekde som čítal nejaký dôvod, že z jakého dôvodu dva klipy, no vysvetlím. Práve tento klip, ktorý ste videli teraz, sa robil špeciálne pre Pionierskú lastovičku. Bola Pionierská lastovička a súťaž, pesnička a súťaž 5x5. Oni to zaradili do Pionierskej lastovičky. A potom sa robilo pre staršie ročníky tzv. Triangel a tam sa už robil klip, kde sa v štúdiu pozvali tanečníci, myslím, Ivo Ladišinský tam dotiahol tanečníky zo Sluku, sa mi zdá. A to bol veľmi vážne, akože v štúdiový klip, kde sa ako na ľudovú notu tancovalo a spievalo. Mm-hmm. Treba si to pozrieť. No. Takže dva klipy. Jasné, ale tak vždy asi to, čo vyjde prvé, viac zapôsobí, lebo... Bo ľudia, že na Panske, a však to už je vonku, že vieš, že nepustia, nenaučia sa znova ten nový klip. Si aspoň ja myslím, že nech je aj lepší, nech je aj hocičo. Ešte opýtam, vrátim sa k tým začiatkom. Ty si hovoril, že na prvú skúšku si nespomenieš, ale spomenieš si na prvý koncert, kde bol konkrétne? Áno, spomeniem si na prvý koncert. My sme mali takú našu obľúbenú dedinu, ktorá sa volá Pliešovce a tam bola jedna veľmi zlatá usporiadateľka, ktorá takéto koncerty robila. A náš prvý koncert bol práve v Pliešovciach. Do Pliešove sme sa počas tej našej socialistickej kariéry vrátili asi 5 krát, lebo tam sa hrávalo. To boli také isté miesta na mape koncertnej, kde sa hrávalo. A Pliešovce boli jedni z nich. Čiže to si pamätám, že to bol náš úplne prvý koncert. A vtedy sme to robili tak... Vtedy bol veľký mindrak, že hrať v Bratislave. Uh-huh.
Čiže my sme to poňali tak, že pred prvým bratislavským koncertom sme urobili šnúru po Slovensku, aby sme sa vyhrali a aby sme si neurobili hanbu, keď proste budeme hrať. A prvý koncert potom v Bratislave bol, myslím, že v Kameli, v Karlovke. Uh-huh. Kde to je zhruba? Lebo... Tam je kultúrny dom. Kultúrny, hej, to viem, kde je. Na začiatku Karlovky je tak... Ten Kamel som asi... Tak sa to volalo, či sa to dneska takto volá. Viem, kde, jasné. A Priešovce sú zhruba kde geograficky? No to už... No. Budú niekde medzi Bratislavou a Košicami. A možno aj viackrát, ako 5 krát, čak len ja. Neviem. A potom boli také, že samozrejme východ Slovenska bol taký, že tam sa hrávalo furt. A tak... Aj ten východ a tie Čechy na ten metal sú nejako doteraz viac. Praha bola úplne barča, tieto veci, to bolo úplne perfektné. Jasné. Za Rakajnom. A niečo z toho prvého koncertu, nejaké, že konkrétne niečo dobré alebo niečo zlé, nejakú spomienku máš? To sú len dobré spomienky, pretože my sme hrali tak, ako sme hrali a ľudia to brali. Asi pamätám, že ja som bol jeden z prvých dvojkopakových bubeníkov na Slovensku. Asi pamätám proste ľudí, tam ešte boli opony, že ktorí si to tak odhrnuli a si potom rozprávali, že Ježiš, on má dva kopaky, že to bude super. To sú také príjemné spomienky, že proste ľudia sa tešili, že tam príde nejaká kapela, ktorá hrá niečo nesocialistické. Viac menej, takže to bolo možno aj taký ťahuň týchto ľudí, že chodili na rockové kapely, lebo to bolo troška tak potlačené celkovo. Ale už Na konci tých 80-tých rokov si myslím, že už to bolo také uvoľnenejšie. To je pravda. Aj keď dovolím si podotknúť, keď sme chceli byť v obraze, keď sme chceli byť v médiách niekde, tak sme museli prijať aj súťaže, aké bolo po Martinský festival. A napríklad to, čo si spomínal, že tá recenzia alebo nejaké okliešťovanie, tak napríklad, čo ja si pamätám, tak som mal ísť na pódium a už som to spomínal v nejakom rozhovore, ja som od mami mal takú pricvrkávačku na ucho napríklad, šatky sme mali, také šatôčky. A došiel človek a povedal, počuj, ideš na pódium, náušnica dole, šatky dole. A vtedy sme mohli vystupovať. Napríklad konkrétne táto vec, čo som si tak zachoval na tejto politickej piesne nám napríklad aj upravovali texty. Áno, no som sa chcel opýtať, že ako veľmi ste prechádzali týmito, nespomínam si, jak sa to volalo. Komisiami. Cenzúra. No, ale tie, keď sa preto komisiu hralo, a oni museli schváliť... Prehrávky mávali profesionáli na slov koncerte. My sme neboli kapela pod slov koncertom. Nás zriadoval... Slovenský grafobal. Nie, Slovenská kartografia. Čiže to sa dalo robiť tak, že pokiaľ ste nešli pod slov koncert ako kapela, tak ste boli ako zriadovateľ, bol takáto nejaká organizácia Socialistického zväzu mládeže alebo niečoho takého a sa dalo hrávať pod hlavičkou tejto organizácie. Ale my sme neboli pod slov koncertom, čiže neboli sme oficiálne profesionálna kapela. Vy ste hovorili, teda aj ty Vojto, v iných rozhovoroch, že keď tá opona padla, tak sa zväčšila konkurencia, zväčšil sa trh z československého na svetový, alebo teda z východného na svetový. Ale... Nedúfali ste možno, keď to padalo práve v to, že to bude v tomto lepšie, v týchto neprehrávkach a že môžeš ísť so všetkou na pódium? Vieš, čo myslím? Hej, ale tá doba neprijala tej rockovej hudbe a ja som bol dosť nechutený. Ako poviem to takto na rovinu, že my keď sme išli hrať, jak sme spomínali Východ alebo aj Barča, Sark, tak to bolo plné sály a nadšenie, energia. Proste to bolo perfektné niečo. A po revolúcii, keď sme mali nejaký prvý koncert, tak tí ľudia už nechodili a ja som bol taký znechutený, akože človek, keď si zvykne na plné sály a potom mu tam dojde 200-300 ľudí, čo by sme dneska dali, že aj 300 ľudí je dobré. Ale vtedy to padlo a ja som bol taký znechutený celý a iná doba, proste došlo úplne niečo iné. Však Martin môže doplniť. No ono to otvorenie tých hraníc umožnilo to, že sme mohli byť voľnejší, ale to už bolo práve to obdobie, keď sme sa trochu rozsypávali. Išli sme aj do Rakúska hrávať, OK, to je fajn, ale už to neprialo. Jasné. Už to nebolo presne to, čo som si ja konkrétne predstavoval, že keď si človek zvykne na plné sály a potom tam chodí pár ľudí. Ono to bolo aj tak, že my sme tu boli fakt zvyknutí na plné sály a keď sme hrali, my sme hrali takú rokovú súťaž v Rakúsku, sme postúpili cez nejaké dve kola a tam sa to celé dialo v klube, kde bolo 100-150 ľudí. Aha, a že bola to kvázi veľká súťaž na štátnej úrovni a bolo to v klube. Tak.
pomaly, nemusíme ešte končiť, ale pomaly sa nám míňa čas, tak pustíme si druhú ukážku, čo je, som vybral Zostan s ňou, potom môžeme pokračovať. No, fajn. Dobre, dobre, tak Zostan s ňou. Tuto sme sa pobavili, že čo bude ďalej. Ešte chcem sa opýtať na takú vec ohľadom cvičenia, vlastne na dve veci. Prvá je tá, ty si chodil, že ako sa cvičilo v tej dobe? Lebo ty si chodil na operný spev, myslím, že si nejako, nie? To som, áno, vyskúšal som si to, vyskúšal, a chodil som okay. Tam málo, krátko. Na toto. Krátko, ale ja som chodil na gitaru, no. Ale skúšal som potom operný spev, lebo chcel som si to vyskúšať. Uh-huh. Nie, lebo ide o to, že ten metal bol stále pomerne nový žáner. A v dnešnej dobe si nájdeš techniky na spev, techniky na bicie, milión vecí. Ale v tej to asi išlo aj len z ucha, alebo hovoril si, že si mal dvojkopák, dvojšlapku, tak že odkiaľ a ako sa to v tej dobe učilo? Píš, ako počuješ. Sa to dá takto zhrnúť. Proste sme to počúvali a chceli sme to napodobniť. A tak to išlo. Uh-huh. Tak a bolo to... neviem si to úplne predstaviť, aspoň ja tak nejako schopnostne, v žánroch, ako ja neviem, že metal, jazz, ako je nejaký, možno, že prog rock, že toto len z ucha, to musí akože chcieť veľké schopnosti. Sú ľudia, ktorí... Martin bol dobrý. My sme boli kapela, nikto z nás nebol študovaný hudobník, čiže... Uh-huh. Noty a takéto veci pre nás neexistovali. Čiže naozaj sme išli len podľa sluchu, že sme si to opočuli, alebo Vrabec niečo vymyslel, alebo Ivan niečo vymyslel. Ale Ivan mal školu, pozor. No dobre. No to je jedno, ale nikdy nehral na koncerte z not. Jasne, a ja som chodil na gitaru, ale tiež to je práve, čo hovorí Martin. Nikdy sme sa nezaoberali. Sme išli skôr tým sluchom a tak nejak tam tá energia v tej kapele vznikla, že to bolo celkom počúvateľné aj pre tých ľudí, takže... Celkom, hej. A u teba? Nejaké možno, že techniky, cvičenia? Tiež viac menej. Ja som ale vždy spieval už od malička a mňa to aj bavilo, jasné, však to musí baviť, ale fakt je ten, že keď som bol v puberte, že nepočúval som nejaké rockové veci úplne, že by som sa zameral na nejaké heavy metalové alebo rockové. Mm-hmm. Skôr do tej komercie som šiel do popu. No ale ja som spieval, ja som už predtierešom mal kapelu, jak som spomínal aj s Ivanom, aj na základnej škole. Takže to som sa vyspieval v podstate. No. A zase 80-kový pop bol asi isto niečo iné ako trajší pop. Myslím si aspoň ja, že bol kvalitnejšie aj hudobne, aj nejako duševne. Ja 80-kový pop dneska považujem za rockovú hudbu. Áno, áno. Druhá vec je to, že aj takáto hudba bola v tom mainstreame. Tak my sme to hrávali ako na škole, lebo keď sme chceli hrávať a umožnili nám skúšať na škole napríklad, konkrétne kamarát, s ktorým som hrával, tak mal strýka riaditeľa školy, tak sme museli hrať pre tých chalaňov, teda pre tých spolužiakov diskotéky alebo zábavy, tak sme nacvičili všelijaké katapuldy a smoky a takéto veci, mm-hmm. Takže akože toto v tých 80 roky, tak som chcel povedať. Jasne. Ja sa ešte pri tom spieve zastavím, aj keď nie som spevák. Ty hovoríš, že si sa jednoducho vyspieval a že to jednoducho išlo, ale tie tvoje výšky nie sú úplne bežné. Vieš, že to není, keď to poviem, že kohutík jarabí, to sú náročné veci na hlas. A či teda ťa nepostihli, či si nemusel časom možno prísť k tomu, že si si niečo pozrel, naštudoval, ako si tie hlasivky šetriť, ako spievať technicky. Preto som chodil aj na ten spev, aby som vedel, jak sa cvičí, jak sa rozospievať, jak ten hlavový tón dávať, tak na to som skúšal a na to som chodil na ten spev, ale potom už samozrejme som si aj niečo naštudoval už v tej dobe, keď tých 10 už pomaly sa dalo. Hej.
Že nebolo to úplne... Si to nájsť. Že nie, to sa ani nedá. To treba cvičiť, ako tie rozospievačky a tieto veci treba. No. Mm-hmm. Ale že by som niekde chodil na konzervatórium, to nie. Chápem. Vy ste pred podcastom tak odľahčene hovorili, že veď vy ste už končiaca kapela. No. A to bola tá druhá vec, že ako udržať, či už hlasovo, alebo neviem, kondične, alebo ako by som to nazval, lebo technika je technika, ale pri vysokých tempách. Ako toto udržať s vekom? Po 30 rokoch, po 25 hrať, spievať tie veci, čo ste vtedy nahrali, to predpokladám, že to asi nie je úplne len tak. Tak máme skúšky, cvičíme stále, Martin v kuse a ja občas. Tak v kuse je silný výraz, ale... On musí ísť do štúdia a musí si to nacvičiť. A mne stačí v aute príklad. Spievať si Freddie Mercuryho. No, viem, ak to na to na doma kubovník vždycky, že ja musím ísť hodinu niekde, aby som si zahral a ostatní takto zvesia nástroj zo steny a... Alebo ani nezvesia. Ja si aj doma zaspievam v aute, hlavne v aute. Keď jem na dlhé trasy, tak si dám CDčko a spievam si s nimi napríklad. Jasné. Vieš to, Martin alebo Piviak musia ísť do toho štúdia, do skúšobne a tam cvičiť, to dreť. Je tak, nie? Tak je to. Tak ako vravíš. Aké vy máte teraz, ako funguje dereš, alebo aké máte plány? Vy mali ste pred troma rokmi, myslíme, celými troma single, tajné. Áno, áno. A či je, či už v krátkej dobe, dlhšej dobe niečo na obzore, alebo v akom ste teraz móde, režime? Ako móde, môžem... Ja som mal trocha zdravotné problémy, je to aj na stránke, Martin niečo uverejnil, spomali sa, z toho dostávam, takže už sme aj skúšali a chlapci zatiaľ, či ja som sa liečil, nahrali nejaký materiál a v podstate ideme do toho. No, no keď sa nič zlého nestane, tak príde ďalší album, lebo materiálu máme dosť, čiže chceli by sme si vydať ešte aspoň jeden album. Ako to bude s koncertovaním, to nikto netuší, pretože je to komplikované pre kapelu nášho typu, ktorá už nie je slávna a je možno stará pre publikum, ktoré chodí na koncerty. Tak uvidíme. Ako dopadne ten album. Kým mal Vojto tie zdravotné problémy, my sme s Ivanom dávali dokopy všetky nápady a nahrali sme nejaké demače a veríme, že z toho vznikne album. V tomto vydávaní, ako vy vnímate tú dnešnú dobu streamovania? Lebo niekto si to pochvaluje, že vlastne že každý žánek si nájde svojho poslucháča, svojho kupcu. Niekto zase hovorí, že to blíže koncertom a tak ďalej a tak ďalej. My už sme v stave, že sa hudbou neživíme. To znamená, že pre nás je to plus, že sa naša hudba dostane ku každému, kto chce. Kto si to chce vypočuť. Takže pre nás je to plus. Keby som bol taký, že z tohto žijem, že kto si ako hrá našu hudbu alebo kupuje nosiče, tak by ma to možno štvalo, pretože naozaj tie príjmy z toho streamu sú žalostné. Jasne. Vojto, to je isté. Martin, ja nemám čo k tomu dodať. Lebo fakt je ten, že Martin sa staral túto záležitosť, takže on vie najlepšie, jak to chodí. Ja nemám čo k tomu ani povedať. Jasne. Páni, budeme už musieť pomaly končiť, ale ešte sme sa nejako prirodzene dostali k jednej téme, k jednému človeku, ktorý asi určite pre vás dôležitý, alebo bol, čo je Vlado Šešera. A teda vy ste vtedy... keď on zomrel, ukončili Dereš druhýkrát činnosť. Či ste možno ešte mysleli vtedy, že to vyjde, či možno to bolo také niečo aj, že preňho, keďže on bol taký asi styčný dôstojník, že nech tá kapela má ten album vonku. Môžem k tomu? Jasne. To bol rok 2016, opravom, keby som sa mýlil. Volal mi nejaký človek, že by nás chceli na Dereš Open festival. 15. V roku? 2015. V roku, už si ani nepamätám. V roku 2015 mi volal nejaký človek, že by nás chceli na festival. A ja som to chalaňom predložil, že takáto je požiadavka s tým, že by sme do toho išli, ale... Dobre, vtedy sme zobrali Aty Bereš, bas-gitarista, ktorý vlastne hrá doteraz s nami, tým, že urobíme jeden koncert na počest teda Vlada Šešeru. A ľudia si to pýtali, ľudia to chceli, takže pokračujeme ďalej za tým Berešom, s tým, že ale musíme vydať platňu. Dobre hovorím? A tak sa vlastne aj stalo. V roku 2016 bol krst a hrali sme potom nejaké festivály, dá sa povedať tie najväčšie na Slovensku.
a klubové veci, hlavne Martinko, čo vybavil a zmanéžoval s nejakými kamarátskymi kapelami ako Doktor Viktor a Dodo Doležal z Vitacitu a tak ďalej. A Martin zabezpečuje aj za tým každoročne tzv. Vianoce na Dereši, čo už je pravidlo, dá sa povedať. Vždy na Vianoce si odohráme v Bratislave koncert, kde si pozývame spriateľené kapely, dá sa povedať. No a tento rok by sme to radi tiež. Tento rok ešte uvidíme, či sa k tomu dostaneme. Jasné. Ak som správne pochopil, tak ty si prevzal asi funkciu toho kapelníka, možno? Ťažko to takto nazvať, ale v podstate dal som to do pohybu s tým, že som na seba zobral aj akože vydavateľa, riešim streaming, v podstate celú tú vydavateľskú činnosť, aj tú kvázi manažerskú, aj v spolupráci s Atim, ktorý má tiež skúsenosti s organizáciou, tak sme to dali tak nejak dokopy, že to máme pod palcom. A tak nejak, akože je to bokovka, takže nie je to naplno, sa to nedá robiť akože naozaj úplne, ale snažíme sa, aby sme ešte chvíľku boli. Dobre, ďakujem vám, že ste tu boli. Ďakujem aj my. Ukončíme to Svedomím, pesničkou Svedomie, ktorá je tiež na tom albume Na Panske, takže ďakujem. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme. Všetko dobré. Zastrácam zmizol môj lesk, nie som tá nula, čo už vie.